Čau ľudia, tuto Radko a dnes som išiel natočiť dobré video, pretože to proste nie je dobré, ale také oddychové. Podľa mňa bude aj dobré, podľa mňa na tom bude boom veľký. Podľa mňa z toho bude boom jak v piči, ale nie. Tak snažím sa teraz robiť, takže sa budem hrať vonku. Dám na YouTube aj môjho kamaráta Miška. Je trošku úchylák, ale to nevadí. A Miško, ak sa na tohto kúkáš video, tak neboj. Nemyslel som to vážne. To sa vraví iba keď vravíš taký, že prídeš ku mne a robíš. No dobre. Tak. Tuto mám pneumatikové pole. Hop. A teraz tuto dole. Ale ja sa bojím. Aj nie. Tak ľudia, tak ideme sa ešte hrať. Takže no asi za chvíľušku zoberiem korčule. Vonku je ale pekné, svieti slnko. Počkaj, musím sa rozbieť. Tuto je konečne tieň. Super, nie? Baví vás to video? To je také oddychové video, také. Dajte si k tomu niečo, že, no proste si na to, no proste dajte si dáky, steak, vypražené meso, hranolky, ja neviem, čo všetko si môžete dať, takú delikatesu, niečo dobré. A tuto sa budeme prechádzať. Takže dobre, nie? Idem na toto. Ak spadnem, tak sa nedivte. No. Držím sa iba jednou rukou. Jau. Tak. Dneska je taká nuda dnes. A proste dnes je taká nuda, takže neviem, čo mám robiť. Ale čo môžem robiť? Viete, kam môžem ísť? Vidíte to? Nie? No ja vidím tento tu kolotoč. Taký trošku zlý kolotoč. Ako keby, ja neviem. A idem sa kolotočovať. Toto je taký menší vlak. Super, nie? Ja viem, že furt vravím, že super nie, ale proste dneska je nudný deň, ale baví ma. Takže
Ja som si teraz spomenul, že raz som ja išiel niekde a bolo to poriadne ťažké, fakt veľmi ťažké to bolo. A ja som to spravil. On sa snažil nahrávať. A on sa iba tak kúkal do toho mobilu a hovoril si, nahrávam, akurát on nestlačil to tlačítko.